Hello, tu je Kelo a vítam vás pri novom videu. Dneska je to z hry Overwatch, kde som stretnul pár divákov a zahrali sme si niekoľko hier. Myslím, že to bola sranda, takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. PS, oni nevedeli o tom, že to točím. Ja som si bol len zavrieť okno. A ešte predtým som si ho tam bol namontovať. Čo? To okno. Namontoval okno, otvoril si okno a teraz to ešte zavrel? Ne, no, ty keď okno namontuješ, tak ono si ty ho namontuješ otvorené, vieš, takže som ho už len zavrel. Greetings. Víš, okna nemontuje. A jo, oni sú na opačnej strane, aha, okej. Okay. Ale ono sa montuje samo, že jo? Ty jo, keď budú pehať, tak ich netrafím. Ale bude healován, ode mňa. Budem healovat Kela. Okej. Ja som čakal, že budete bratia, že si piknem niekoho iného. No, tak nič. Tak mňa práve jo, když mňa to... Čo to bolo za húk? Ty vole. Máš, ako ja. Kaladies, ja som myslím, že sme to skvelí všetci a v aime. Koho si píkne, lebo vy absolútne nedávate žiadne kombička, čo sa týka nejakého toho zoradenia tých hrdinov, jo, tak, ale... Tak počkej, tak ja si nechám našetřiť ultinu za Zaryu a môžem to skombiť, ale jo. A s čím? Ja som Reinhardt, ja som si nevybral. Ja som Ana. Okej, okay, to sa s tým dá si niečo spraviť. Okej, okay, Ana. Okej, okay, tak teraz idú s druhými dverami, však prečo... Pomôž! Pomôž! Topi! Oh! Ej, úplne profesionáli, tu máš jednu. Vy mě nemáte rádi, že jste mě venku zavřeli. Ver, teraz budem ja support, strašne mocný, Lucio, oh yeah, a vy budete, čo chcete. Adam, rešby. Pijam, ten za proletí. Ej, Kelo, nechci kecat, ale někdo, máš návštěvu. Ej, druhý. jo, dobrý. Ej, nechceš i toho třetího dát dolů, Kelo. A, close enough. Dobrý. Ale ne, to byl můj kill. Už ne. Okay. Uh-oh. A krev. Brother, you betrayed us. Jak jsem se tam lehnul. OK. EJ! Oh, Kelo má... Čekuj. Oh, pěou! Pěou! A teraz druhý, Reaper. Pěou! Taky se to nejdobře trefil tím levým tlačítkem. A já jsem prostě dobrý. Jako fakt musím brát, jo, hrát. Nemusíš. Ne. Boosty asi berem ja. No tak ja. A tak si ukáže, jak mi schazovať. Koukej, Kelo, tohle to je cutka a tohle je pixel. Sorry, ne, pracujem tu na... Ej, to sa nezhodil, lebo pán vedľa toho. ale ty zvuky. Pium. A tá spadla. Ale oni nespadli už trikrát, keby ste chceli presne. Ale ty zvuky, lol. Věřím mu, že mu to nedá s tým aj hovor. Tyjo, ja som sústredený úplne level pro. Oh shit! Čo? Nice. Ona nemá dosť damage na to, aby vám tu sundala, vieš?
tak běž před ty safe, to uvidíš, že nemá damage. No, to jsem říkal, dej se Ečko. Ečko. To se posrali chalani. Jo, tak díky za Lucian. Hej! Neumí za ně. Neumím za něho, hlavně, že se ta suda lode dvoch. To si pozře, toto. No, tak jako já bych to taky rád věděl. No, čumě, už vidím, jak chcípne jako první, ne? Jeden. Tak, kuličke dole. Ani mají turetku! Pí chaladí! Zabili ma chaladí, zapte ho! Pomsi těma! Jo, per profesionál Lucio, bakaj. Hej, víš co seškelo? Koukej, no. Koukej sem. Sorry, jdem zabíjet, nemůžem. Jeden mrtvý, jeden mrtvý! Kde jsou všichni? Je tam. Ej! To, Hekelo, víš co seš tohle? Neviděl jsem, sorry, neviděl jsem. Jsem byl se hacknutej. Hackat. Je, to vlastně hral někdo úplně jiný za mě. Hackera. Ještě zabij tu Mercy a jste v pohodě. Hekelo to zvládne, potaha. Kušuj. Lol. On pire, ty seš on pire. On pire. To tak, hej, ty máš tak pěkný skin. Ečko si daj na ně. Ticho tam vpredu. Kel se soustředí, ani neposlouchám. Já právě že počuva, nelubí se, víš co počujem. Modlí se, aby to vyhrál. Tiebreaker objective unlocked. Ne, to bylo tak těsné. Hero Auction mám záda, jo, kdyby něco. Opica! To dáš, jak mají málo. Asi. A teď boom headshot. Defeat. Nice, a už len opicu. Tam je, no pojď. Ale no tak trap sa. No tak pojď, to dáš, já ti fandím. Já jsem ho skoro zabil, ostalo mu fakt málo. Čo tak trošku změnit uhol, aby si ho aj trafil? Zap ho, strílaj, rob dačo, to kelu. To nikdy by si no, úplně, to si ani ty nezabil, toho zabila omietka, čo sa odlepila od tvojej strely. Wup, mám lootbox z. Oho, ty jsi šikulka. Co ti padne? Nějaká ta rérka dobrá? Nič. Nebudeme se k tomu vyjadrovat, či mi padlo. Bacha, Reaper. Lele, jaký úplného flipra hodila. Aha, to je Reaper Sniper. Já bych nemohl, kdyby tě zablkal. Nenubí skokalo. Ty jo. Chytrý, kipr. Hej, pomeň nějaké rychle postavit. Pomeň, ale Symmetra, někdo Lucio a někdo Ada. Teda, Mercy. Lucio a Mercy.
Lucio a Mercy. Lucio, Mercy, makaj! Ne, on je lepší. A zase ideme, ideme, ode tuto hore, doľava, počkej. Za mnou! Run! Run, bež, Forrester, bež. Ej! Oh. Au. Kilo. Oh, turn it up. Sam to vždycky chytne. A kde je ten posledný? A kde je ten posledný? Symetra, ona bude mať úplne nejakú skrytú miestnosť, alebo čo si? Ona bude doma. Jo, jo, idem tam. Daj bacha, Lucio. Lol, dobře ty. Kdo z vás má pixel na trase? Tam nemá kruj, hej, jo? Ty ho nemáš? Nevím, já myslím, že mám, ale to nepoužívám. Co? A kde jsou ostatní, já jich hledám, nevím, najít. Nice. Soldier. Nech pred nami neutekajú, mňa to nebaví ich naháňať len srabov jedných. Tak. Nechtěl bez mě vyhýlovat. Lol. What the fuck? Já jsem koukal akurát do tabu, je magor. Jo. Dobrý kill, ono mi hýlovat. A to, lol, ta písnička. Já už jsem si myslel, že neumře. I am on fire, bitch. Tak, další člověk, co vě zhadzovat? A dneska víš nikoho. To tvrdíš ty. No, tvrdím to já. Tvrdím to já, mám... Sleduj, jo? Sleduj. No, sleduju, tak tě nebudu chylovat a jenom koukat. No, vidím přes ten strom. A fuck, on tam vyskočil. Healy! Travca! On skočil dole! Oni sa poučili! Oni sa poučili, sa skomávajú od nier a snadujú nás! Nechceš ho zabiť? No, pekne. Naučil som ich velice zlú vec! Neee! Oh, nice! Lol, to sa ešte dal. To som ani nečakal, popravde. Ale ja som zhodil Vincena, on ten šmejt vyskočil odtam. To som videl, hej, očúvaj. Kto vie zhadzovať ešte? Hej, oni! Forresta! Junkrat! Nemáš začkelo. Ja viem, dík. Asi... Asi nikto z vás nie je healer, čo? Ja som healer. Bežím. Koľko máš HP? Malinko úplne. Nice. No ja viem. Prečo umieraš? Prečo si ma opustil? Ty zradca jeden! Nikto ťa nemá. Aha, tu je nejaký ďalekohľad. Čo, aha, kúkaj, tu je ďaleko hľadaj s nejaký... Tu je ďaleko hľadaj s nejakým notebookom? Tu, vidíš to? Tu? Au, oni ma teraz nevyžli kvôli tebe. Kelo, ty si... ty máš halušky? Ne, on... to sú tie vyšší, tie... detaily, takže sú tam i tie niečo přidaný a... Pravé.
Ne, to čo bolo za stan? Lol. Opäť stan. To čo bolo? Paranoia mod activated. Ty umíš hrát, Skello. Skella se probudil, skill. Vtipné. To nemá být vtipné, to má být pravdivé. Dobre, to by k tomuto videu bolo všetko. Chcem sa vám ospravedliť za menšiu medzeru medzi vydávaním videí, nakoľko som mal problémy s počítačom a keď už som mal problémy opravené s počítačom a počítač doma, tak mi bola zvuková karta. Tak čo ste mohli aj viac menej vidieť v tom zcela úžasnom uchvatnom 11 sekundovom videu pred týmto videom. A chcem sa poďakovať chalanom, s ktorými som si fakt akože dosť zabavil pri točení tohto videa, no respektíve oni o to nevedeli, čiže skôr pri hraní tejto hry. Overwatch ma hodne baví a proste aj pokiaľ by ste ma videli v nejakej inej hre, kľudne nebojte sa, príďte za mnou, pokecáme, alebo si popíšeme, respektíve ak si všimnem chat, čo je môj osobný problém, že si nevšímam chat. A to by bolo pre dnešok teda asi všetko, Nela, tu bol Kello.